Dobrý deň. Vítam vás na tlačovom briefingu, na ktorom chceme oznámiť zvolanie mimoriadneho branno-bezpečnostného výboru kvôli podozreniu zo spáchania trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa pri dopravnom priestupku pána Bašternáka. Tu máme to zvolanie, zbierame pod neho podpisy poslancov. Chceli by sme ho podať na budúci týždeň. Predbežne sme konzultovali jeho podpísanie s opozičnými poslancami. Myslíme si, že je absolútne neprípustné, aby človek, ktorý je podozrivý z miliónových podvodov v daňových veciach, si mohol takto vybavovať nejaké zmazanie pokuty. Je to výsmech jednak z polície a jednak z občanov, ktorí musia normálne fungovať a musia dodržiavať pravidlá. Viac a o podrobnostiach vám povedia moji kolegovia Daniel Lipšic a Ľubo Galko. Ďakujem pekne, dámy a páni. Incident, ktorý sa udial v roku 2012, dobre poznáte. Je mi trošku ľúto, že minister Kaliňák na schôdzi buď vedome klamal, alebo bol zavedený svojimi podriadenými o tom, aký je úradný záznam, ktorý išiel na inšpekciu. Lebo dnes je zrejmé, že krajský riaditeľ policajného zboru pán Farago postúpil na inšpekciu úradný záznam, ktorý som čítal, ktorý sa týka potenciálneho zneužívania právomoci verejného činiteľa zo strany nadriadených policajných funkcionárov. Naozaj akoby na polícii platil princíp: máš kontakty, máš známosti, máš prachy, môžeš všetko. Tento prípad s vysokou pravdepodobnosťou inšpekcia ministerstva vnútra zamietla pod koberec. Podľa informácií, ktoré mám, bol vypočutý len podozrivý, teda bývalý zástupca riaditeľa obvodného oddelenia pán Saglena, neboli vypočutí členovia hliadky, neboli urobené žiadne ďalšie úkony. Napríklad v tom zázname sa konštatuje, že im volal z pevnej linky. V tom čase predpokladám, že musela byť evidencia, či ten rozhovor prebehol alebo neprebehol. Že volal na mobil členovi tej hliadky. Dalo sa veľmi ľahko zistiť, či si hliadka vymýšľa, že boli ovplyvňovaní, alebo nie. Záujem tu samozrejme nebol. Naviac, ak by si hliadka vymýšľala a svojho nadriadeného by obvinila, že zneužíval svoje právomoci, lebo chcel preferenciu pre pána Bašternáka, tak by mali byť jej členovia trestne stíhaní pre krivé obvinenie. Ale nikto nebol stíhaný. Čiže snaha ministerstva vnútra to riešiť spôsobom, že to bola len pomsta za niečo, je smiešná, je nepravdivá a je klamlivá. A ja by som v tomto chcel vyzvať aj pána ministra Kaliňáka, aby prestal v tejto veci klamať, aby si buď zistil a overil informácie, ako išiel úradný záznam najskôr riaditeľovi obvodného oddelenia, jemu bol predložený hliadkou a následne krajskému riaditeľovi, ktorý ho postúpil inšpekcii. A preto pán kolega Vašečka spomínal, že budeme žiadať na výbore aj účasť šéfa inšpekcie, pána Ševčíka, aj riaditeľa krajského riaditeľstva policajného zboru v Bratislave, pána Faraga. Tento prípad nenecháme zamiesť pod koberec, lebo ja som už spomínal aj v pléne, ak pán Bašternák si vybavuje 150-eurovú pokutu, čo potom robí a komu telefonuje, ak ide o vybavenie vratiek v hodnote miliónov eur, čo robí, ak mu hrozí 12-ročné väzenie. Komu potom telefonuje, aby bolo trestné stíhanie zametené pod koberec. Pán Bašternák sa dlhodobo na Slovensku správa ako človek, ktorý stojí nad zákonom. Správa sa ako hulvát, ktorý si myslí, že zákony na Slovensku pre neho neplatia. Dopravné predpisy, značky, obmedzenia, nič. Platenie daní, nič. Lebo má krytie, lebo má kontakty. Takýto človek by v každej trochu civilizovanej krajine už dávno sedel vo väzení. A jediný dôvod, rozumný a racionálny, prečo vo väzení pán Bašternák nesedí, je, že má kontakty na najvyšších miestach. A to, že ich má, o tom je svedectvo aj skutočnosť, že v jeho byte býva predseda vlády, najsilnejší muž tejto krajiny. Viete si predstaviť inú krajinu Európskej únie, kde je po takýchto škandáloch premiér tejto krajiny naďalej obýval byt postavený z podvodu, z podvodných peňazí? To je absolútne neprípustné a preto budeme žiadať vyvodenie konzekvencií aj v tomto prípade dopravného priestupku. Budeme sledovať
akým spôsobom inšpekcia zamietla vec pod koberec, lebo evidentne vec zamietla pod koberec, a budeme chrániť čestných policajtov, ktorí sa nenechali ovplyvniť a ktorí možno, že dnes budú terčom kompromitačnej, diskreditačnej kampane zo strany ministra vnútra Kaliňáka. Lebo sa mi zdá, že minister vnútra Kaliňák nemá záujem obhajovať čestných policajtov, ale len tých funkcionárov, ktorí mu tam nanominovali oligarchovia. A teraz posledná poznámka je táto. Ja neviem, do akej miery minister Kaliňák mal alebo nemal vedomosť o prípade dopravného priestupku pána Bašternáka. Ale už som viackrát zmienil, že najväčší problém dnešného rezortu vnútra je to, že ho neovláda minister Kaliňák. Ale že jednotliví oligarchovia majú svojich policajných funkcionárov. Oni nemusia volať ministrovi Kaliňákovi. On im tam nanominoval ich ľudí. Či je to pán Bodor, či je to pán Výboch, či je to pán Brhel, či je to pán Široký a možno je to aj pán Bašternák. A to je najväčšia tragédia, že nielen vládu majú rozparcelovanú oligarchovia, ale aj konkrétnych policajných funkcionárov. A prípad Bašternák je toho podľa mojej mienky jedným úplne evidentným a zjavným svedectvom. A preto to nemôžeme nechať len tak. Dámy a páni, no áno, robíme, čo môžeme a čo nám povoluje zákon ako poslancom Národnej rady Slovenskej republiky, a ako poslanci opozície samozrejme nemáme až také veľké možnosti. Zvolávame mimoriadny bezpečnostný výbor k tej veci, o ktorej rozprávali moji predrečníci. Absolvovali sme mimoriadnu schôdzu za účelom odvolania ministra vnútra. Ale dovolte mi prosím vás ešte jeden taký širší, možno politický pohľad na celú túto traumatizujúcu kauzu, ktorá naozaj slovenských občanov a Slovenskú republiku traumatizuje už niekoľko týždňov. Keby sme sa pozerali na tieto veci utilitárne, tak by nám vlastne to ako opozičným stranám malo vyhovovať, že vládna koalícia drží takého skompromitovaného človeka, ako je Robert Kaliňák, vo funkcii. Veď čo lepšie si môžeme želať ako to, že poslanci, ale aj ministri Siete a Mostu, bývalých pravicových strán, sú nútení podstupovať takúto zradu na voličoch a takto sa spreneverovať ich zásadám, hodnotám a sľubom, ktoré adresovali svojim voličom pred voľbami. Robert Kaliňák túto vládu ťahá ku dnu, dámy a páni, a jeho zotrvanie vo funkcii má doslova devastujúci účinok na reputáciu vlády doma aj v zahraničí. A tu je ale práve ten problém, že tento devastujúci účinok na spravodlivosť našej spoločnosti, na morálku našej spoločnosti, na dôveru občanov v politický systém je v hlbokom rozpore s verejným záujmom. A odstránenie tohto rozporu musí byť na prvom mieste. Keby bolo na mne, tak už žiaden mimoriadny právno-bezpečnostný výbor by sa nekonal, ale Robert Kaliňák by sa pratal z toho miesta, ktoré zastáva. A preto z tohto miesta musím opätovne ministra vnútra Roberta Kaliňáka vyzvať, aby odstúpil. Aby takýmto svojím gestom uvoľnil priechod spravodlivosti a aby uvoľnil nezávislé vyšetrovanie podozrení zo závažných daňových podvodov, ktorých sa mal dopustiť podnikateľ Ladislav Bašternák. Rovnako opätovne chcem vyzvať z tohto miesta ministra financií Petra Kažimíra, aby odvolal šéfa finančnej správy Františka Imreceho, pretože zodpovednosť tohto vysokého štátneho úradníka na ututlávaní podozrení z daňového podvodu a z daňových podvodov je nespochybniteľná. A nakoniec opätovne pripomíname premiérovi Ficovi, že zotrvávanie v luxusnom byte podnikateľa Ladislava Bašternáka v komplexe Bonaparte je za hranicou dobrého vkusu a morálky. V záujme odstránenia pochybností o premiérovej účasti na tejto rozsiahlej kriminálnej kauze ho opätovne žiadame, aby predložil verejnosti nájomnú zmluvu na predmetný byt, ako aj dokumenty potvrdzujúce, že zaň v zmysle zmluvy riadne platil. Pretože v prípade predsedu vlády, dámy a páni, neplatí žiadna prezumpcia neviny v klasickom význame slova. Predseda vlády musí strpieť oveľa väčší zásah do svojho súkromia, o to viac, keď žije v byte človeka, ktorý môže byť členom organizovanej kriminálnej skupiny a ktorý sa u štátnych orgánov, finančnej správy, polície i špeciálnej prokuratúry, ako sme počuli, teší nevydaným privilegiám. Ďakujem vám za pozornosť. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky.
všetko sme vyčerpávajúco zodpovedali. Ak nie som možno len jedno doplnenie, lebo som zabudol povedať, že ja už som vyzval ministra vnútra aj na schôdzi. Neočakávam, že by sa ospravedlnil. Myslím, že nasleduje svojho predchodcu Štefana Harabina, ktorý tiež mňa obvinil, že som predložil falošný prepis rozhovoru Sadiky Harabín a potom sa ukázalo teda, že samozrejme bol pravý a na to som si už zvykol. Ale ja si myslím, že mimoriadny výbor, ak by mal minister vnútra odvahu a zbavil by mlčanlivosti členov hliadky, ktorá pána Bašternáka kontrolovala, tak by sme sa veľmi rýchlo dozvedeli, aká je pravda. Obávam sa však, že minister vnútra ich nezbaví mlčanlivosti, lebo aj on, predpokladám, že už dnes vie, aká je pravda. Úradný záznam sa nespisuje vtedy, keď niekto sa len vyhráža, že si bude vybavovať pokutu. Takých typkov a takých idiotov je na Slovensku pomerne veľa. To nie je len pán Bašternák. To by policajti nerobili nič iné, len by spisovali siahodlhé úradné záznamy. Spisuje sa vtedy, keď je to naozaj mimoriadna udalosť, napríklad taká, keď nadriadený následne je tam podozrenie, že ovplyvňujú, aby reálne aj pokuta nebola zaplatená. Takže si myslím, že tu došlo aj k ovplyvňovaniu následne členov hliadky zo strany nadriadených, aby bol incident ututlaný, ale sú tu možnosti, minimálne boli v tom čase, aby sa veľmi jasne zistilo, či k nátlaku prišlo, či k telefonátu prišlo a to, že inšpekcia vypočula pravdepodobne len podozrivú osobu a spis stopila, je svedectvom o tom, že v konkrétnych prípadoch a inšpekcia udržiava stav, kedy mnohí ľudia na Slovensku akoby mohli stať nad zákonom. A jedným z týchto ľudí bol evidentne aj pán Bašternák. Ak nie sú ďalšie otázky, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Dovidenia.